nejaké úvodné slovo by som povedal. Súťaž Robotúr je súťaž outdoorových robotov, čiže odohráva sa vonku, obvykle každý rok v nejakom parku, či už mestskom alebo niekde pri zámku. No a cieľom v tej súťaži je dopraviť nejaký užitočný náklad z bodu A do bodu B, pričom súradnice tých bodov sa vlastne súťažiaci dozvedia až na mieste, naskenujú si QR kód a na základe toho sa vyberú najprv na miesto nákladky, tam dostanú ten užitočný náklad, ktorý obvykle reprezentuje 5-litrový súdok s pivom a musia ho dopraviť teda do cieľového bodu, za to všetko dostávajú nejaké bodíky a v prípade, že sú obzvlášť teda úspešní, tak môžu túto trasu absolvovať aj viackrát a tie body si násobiť, ale teda musím povedať, že sa to príliš často nestáva. Tá úloha na prvý pohľad nevyzerá zložito, však dneska máme navigáciu, máme GPS-ky, ale práve tým, že sa to odohráva v tých parkoch, tak tie stromy často tienia a takisto viete, že tá presnosť GPS-ky je málo kedy lepšia ako pár metrov a keď ten robot počas jazdy v parku vyjde proste z toho chodníka, dotkne sa trávy alebo nejakého kvetinového záhonu, tak bohužiaľ vtedy jeho pokus končí. Takže je to pomerne prísne a bez toho, aby tam bolo navyše nejaké rozpoznávanie, vizuálne rozpoznávanie tých chodníkov, tak to v podstate len z GPS-ky nefunguje. Pribúda k tomu samozrejme, tie chodníčky v parkoch sú pomerne kľúkaté, takže jednak tá navigácia, nájsť nejakú optimálnu trasu do toho cieľového bodu a plus sa k tomu pridáva samozrejme strašne veľa ďalších problémov, o ktorých vám už určite povedia teda týmy, ktoré máme. Takže keď sa na to pozrieme, tak vlastne ostatný ročník, ktorý prebehol teraz nedávno, v septembri, tak víťazom sa stal už po niekoľkýkrát tým East Robotics, tak asi ak tu niekoho z nich máme, tak by sa mohli ujať slova. Neviem, že či mám ja listovať tými slajdami, alebo či si to chcete prevziať. Povedzte. Keď to prevezmem, to budem vedieť posúvať, či ako? Musíš si otvoriť tú istú prezentáciu a zase ju našerovať ty. Ja našerovať v druhom okne, akože. Skúsiť. Chceš? Ale môžeš to asi aj ty robiť, nech to nezdržujem. Proste keď povieš, tak ja posuniem na ďalší slajd. Dobre, takže my sme tým Mr.Box, ja a Palo Božko, aj teda Rado Kováč je moje meno, s Palom Božkom, ktorý sa zúčastňujú už od jedného z tých prvých ročníkov, alebo čo. Náš robot sa už moc nemení. Vlastne posledné roky sme postavili na tomto podvozku toho RC autička, čo je v pravom dolnom rohu. A takto vlastne nejak sme vyzerali v tomto ročníku. Môžeš ísť ďalej. Ríšo, máš ďalší slajd. Budem to radšej rýchlo, lebo asi, neviem, si máme len 3 tým, že? No, akože nie sme obmedzení zhora časom a keby sme už nevládali, tak si proste dohodneme, že bude pokračovanie o mesiac. To je taká prehľadná... No, OK. Dobre. A tu je prehľadná tabuľka vlastne zhruba orientačná cena toho nášho robota, vlastne aj keď nevyzerá proste, že by tam toho bolo až toľko, ale máme už vlastne NVIDIA Jetson Orin Nano, čo sme vlastne tento rok vlastne dokúpili ako novú vec. Čakali sme, že ceny ešte klesnú, alebo čo, ale vlastne tým, že neklesali, tak sme si povedali, že buď ho kúpime v lete, aby sme to stihli od toho robotúru vlastne ešte všetko na to preportovať a to sa nakoniec nám aj podarilo, tak sme boli celkom radi, vlastne to bol taký cieľ na tento ročník vlastne prejsť na novší hardware, ktorý kvázi má tam vlastne už nejaký disk, už nie sme na všelijakých tých SD kartách alebo čo, takže už je tam nový disk, je tam nejaký UPS-kový modul, ktorý napája vlastne toho Jetsona. Máme 2 hĺbkové kamery aj vpredu, aj vzadu vlastne, aby sme vedeli prípadne cúvnuť, aj keď to sa ešte moc nedarí, ako ešte o tom budeme rozprávať. Máme tam lidar, nejaké jednoduché lacné GPS-ko, nič extra presné, kompas, nejaké baterky a tak ďalej. Hej. Takže dostávame sa už na cenu zhruba 1900 €. Alebo čo. Dobre, máš ďalej.
Takže tu je nejaká história vlastne, ako sa postupne menili tie hardvery, tým, že to naozaj už robíme, ako sme jeden z tých tímov, ktorý sa vlastne najdlhšie zúčastňuje toho robotúru. A boli sme kedysi na Raspberry Pi 3, potom sme prešli na Odroid, hej, potom sme vlastne išli na ten Jetson Nano, lebo sme tam chceli prijať tú neurónovú sieť. A vlastne tento rok sme vlastne dokúpili Orin Nano Super, hej, teda tiež tej Jetson rady. NVIDIA vlastne na rozdiel od Google vlastne, čo má tu Coral ich radu vlastne, kde už tie čipy kvázi neupgradeuje, tak NVIDIA predsa len ešte vydala v roku 2023, urobila tento Jetson Orin Nano, ten jednodoskový počítač, ktorý vie vlastne robiť inferenciu pre neurónky. A ten mal vlastne pôvodne ešte nejakých 40 teraopsov, vlastne 10 teraflopsov. A potom vlastne v roku 2025 vydali akože super verziu, akurát prečipovali ten istý hardware, takže stiahnutím nového softvéru ste si mohli vlastne 1,5-násobne proste zvýšiť rýchlosť toho hardwareu, čo bolo od nich veľmi milé bez toho, že požadovali nejaké dodatočné platby. A vlastne už nové predávané kusy sú už vlastne naflešované týmto novým firmérom, takže tu je ten nárast. To, čo sa hlavne menilo, bola rýchlosť ramiek a preto vlastne aj ten náš výpočtový výkon vlastne stúpal hlavne vďaka tomu, že sa tam spracovajú tie obrázky a práve tie rámky sa výrazne zrýchlovali za tie posledné roky. Ten zvyšok kvázi sa až tak moc nemenil. Hej. Ďalší slajd. Takže tu je vlastne to, s čím sme sa trápili vlastne ten posledný rok. Museli sme premigrovať tie frameworky. Kedysi v tom roku 2019 ten Jetson Nano bežal na nejakom Jetpacku, čo je nejaký balík knižníc, ktoré sa vlastne s tým dodávajú. A ten bežal na nejakom starom Ubuntu a staršej verzii ešte TensorFlowu. Minulý rok sme prešli na Tensor RT, čo je vlastne knižnica, ktorá umožňuje rýchlejšie výpočty vlastne a odvodzovanie inferencie vlastne neurónovej siete. Takže na 2.5, takže robili sme tie migrácie. Tento rok sme to zase museli migrovať na ešte vyššiu verziu. Je tá nevýhoda tých open sourceových frameworkov, ktoré sa často menia. Každý rok je to trošku iné, takže každý rok, keď to chceme trošku vyupgradovať, tak sa musíme trápiť práve s týmito migráciami. Hej, tam vpravo je vidno tiež, ako sa postupne zrýchlovali tie rutiny, ktoré tam máme. Kedy si bol pre nás kľúčový ten image processing, spracovanie obrázku a to vlastne išlo z nejakých 167 milisekúnd, vlastne dneska už to vieme zvládnuť na tom hardveri za 8 milisekúnd, hej, po tých 10 rokoch alebo čo. Hej, a zároveň ale sme si tam pridali tú neurónku, takže tá tiež na začiatku, tie prvé boli na 5 obrázkoch za sekundu, vlastne 5 fps. Potom sme prešli na Tensor RT, tam sme to zdvojnásobili a tento rok sme sa konečne dostali na tých 30 fps, čo bol taký náš cieľ už dlhodobo kvázi, aby to stále fungovalo aspoň s tým, že každú sekundu spracovávame až 30 obrázkov. Hej. Takže to je vlastne ukážka tohto. Tam vľavo dole je ešte vidno vlastne, že ten UPS modul, lebo vždy sa v týchto robotoch riešia vlastne batérie a čo ako, tak vlastne zo spodnej strany vlastne toho Jetsona je vlastne prídavný modul vlastne UPS-ka, kde sme dokúpili vlastne tie 3 baterky a vydrží to zhruba 8 hodín, vlastne to vie napájať, takže nemáme problém s tým proste na robotúre jazdiť a urobiť nejakú 2-hodinovú jazdu a potom ďalšiu 2-hodinovú alebo čo, potom to medzi tým nejak dobiť. Dá sa vlastne dokonca nejaká powerbanka vlastne pripojiť, aby sa to vybíjalo pomalšie a tento rok sme zabudli napájací kábel, takže keď sme prišli na robotúru, sme zistili, že nevieme to ako napájať, tak Paolo ešte do noci vlastne tam vyrábal nejaký náhradný kábel a proste z nejakých konektorov, ktoré mal proste naviac, tak nakoniec sa nám to podarilo oživiť, takže každý rok treba niečo zabudnúť a tento rok to bolo vlastne tento kábel. Môžeš ďalej. Takže celkovo tým, aké sme mali vlastne problémy, my sme skončili na prvom mieste. To je ten náš park, ako ho máme vlastne tiež proste v robotovi, hej, je to tie OpenStreetMapy vlastne. V žiadnom kole sa nám nepodarilo okrem nakladky urobiť aj výkladku, hej, vždy sa niečo stalo cestou vlastne do toho cieľa, takže vlastne preto sme mali vlastne v 3 kolách 11 bodov a v jednom kole dokonca ani na tú nakladku sa nepodarilo dojsť, takže nášho pohľadu to bol dosť taký neúspešný ročník, proste ten park bol v teréne, bol trošku naklonený a tým, že vlastne pršalo, urobili sa tam ryhy a tým, že my naozaj už máme jedného z tých menších robotov, vlastne, čo kedysi tiež som nemal taký pocit, že vlastne nám to nejak bráni v tom, aby sme proste vozili ten súdok piva, tak tento rok sa to prejavilo vlastne, že áno, že už proste tie väčšie platformy nezápasili s takými problémami možno ako my. Takže, dobre.
Môžeme ísť ďalej na tie jednotlivé problémy. Toto môžete preskočiť ďalej. Jeden z tých prvých problémov bol hneď proste pri tej servisnej oblasti bol na ľavej strane vlastne takýto mostík a pri nájazde na ten mostík vyčnieval múrik asi vlastne meter do cesty. Náš robot, ktorý išiel popri tej tráve, je vždy navigovaný, ako tá naša navigácia funguje tak, že on má nejaké také svetielko v diaľke, že kam by mal ísť, ktoré si odvodí z tej mapy a hľadá nejaký bod o 10 metrov pred tým, ako je. On si proste myslí podľa GPS-ka, som asi tu, 10 metrov predo mnou je tento bod a on sa snaží vždycky lokálne do toho bodu a tú situáciu, ktorá nastane, sa snaží proste iba obchádzať prekážky doľava, doprava podľa toho, čo je mu v ceste. A tu sa vlastne narazili sme na situáciu, ktorú nemáme ošetrenú. Nevieme prehľadávať nejak to okolie, keď sa tam vyskytne nejaká zložitejšia prekážka. A preto, keď on vošiel do toho rohu, kde z jednej strany bol múrik, z druhej strany tráva, tak už vlastne nevedel to vyriešiť ani obidením vľavo, ani obidením vpravo a zasekol sa v tomto rohu. Takže vlastne tu je riešením je proste si tú situáciu proste vedieť, že v 3D musím kde si obísť, musím túto prekážku cúvnuť, vytočiť sa a vlastne ísť. Niečo také vlastne dlhé roky nemáme implementované a stane sa proste vždycky niečo také, že na to narazíme. To bolo ešte v predkole. Potom sme urobili vlastne, aby vôbec nepoužíval tento most, lebo skoro vždy, keď išiel týmto smerom, tak skončil vlastne v tomto rohu. Teda záležalo to od toho, ako moc blízko bol pri tom vystrčenom múriku a ako moc skoro začal zatáčať. Proste niekedy to prešiel dobre, ale proste často z tohto smeru vlastne to dopadlo zle. Takže to bol jeden z prvých problémov. Môžem ukázať ďalej. Ďalší bol vlastne tiež, tu sa ukázalo, že tá platforma je menšia a už takýto nájazd vlastne na ten mostík, ktorý kvázi mal takéto prvé drevo, trošku vysnuté, tak robot to detekoval ako nejaký obrubník. A snažili sme sa vlastne zároveň sa mu vyhnúť. To znamená, pri prvých testovacích jazdách, keď ešte deň pred súťažou sme prišli a išli sme cez to vlastne akože jazdiť akože pokusne, tak robot začal točiť a proste počul tam smerom do potoka alebo čo, ale chcel sa tomu vyhnúť, že je to proste obrubník, ktorý neprejde. A tak, lebo kvázi máme hĺbkovú kameru, ktorá nám povie vlastne, že je tam proste čosi a tomu sa snaží potom vyhnúť. Zároveň, keď už sme urobili nejakú ďalšiu jazdu, potom už počas súťaže, na ten mostík aj vyšiel, ale zase vypadol mu ten súdok piva, lebo zle uchytený, trošku sme mali iné rozmery toho súdka ako po minulé roky. A tým pádom, jak sa naklonil vlastne, tak ten súdok vypadol, takže to sme vlastne tiež museli fixovať. Opäť sme potom urobili aj to, že tento most, tam boli 4 mosty, tak aj tento most sme nakoniec v mape zakázali, aby cez neho robot nechodil, lebo naozaj bola 50% pravdepodobnosť, že sa niečo stane vlastne, keď cez neho ide. Ak išiel rovno, by to prešiel, ak by začal bočiť, tak potom sme skončili vlastne a to kolo už by vlastne nevedel to končiť. Takže potom zvyšné jazdy sme jazdili bez toho, že by používal aj ten horný most, aj ten spodný most, takže ešte 2 mosty tam v tom parku sme vedeli vlastne používať. Dobre, máš ďalší problém. A ďalšia vec bola práve to, že tiež zrazu sme si uvedomili, že keď máme ten súdok, tá malá platforma má príliš vysoko ťažisko, hej, a vo väčšine parkov doteraz to nevadilo. Po minulé ročníky cesty boli krásne, rovné, hladké, ale v tomto parku kvázi sa objavili takéto ryhy, tým, že to bolo do kopca, tiekla tam voda, proste urobil sa nejaký malý potôčik, vyrila sa nejaká menšia ryha a preto sa vlastne stalo niečo také, že robot sa celý prevrátil, hej. Tam napravo je zase tiež druhý záber, keď ešte išiel po chodníku, na pravej strane zase bola nejaká ryha, už ho to nakláňalo, že sme ho radšej nakoniec chytili, lebo už to tiež vyzeralo zle, že vlastne sa prevráti do boku. Takže opäť je to o tom, že ten robot vlastne tieto lokálne nerovnosti si neuvedomí, neodbočí kvôli tomu a často sa stane, že vlastne tam do toho behne a potom to už nemá pod kontrolou vlastne, ako sa z toho dostane. Dokonca nemáme nejakú reguláciu rýchlosti, že by v takých prípadoch spomalil, ale kvázi pokračuje rovnakou rýchlosťou dopredu a tým pádom sa stane to, že kvázi často to proste ho to prevráti alebo niečo sa stane, takže pre nás zase nová skúsenosť vlastne, čo minulé roky sme na to nenarazili nikdy, lebo boli pekne asfaltové chodničky alebo na rovine. Tu je potom situácia, ktorá asi najviac bodov nás stála vlastne aj tento rok, stávala sa aj po minulé roky, vlastne kvôli tomu sme chceli mať tú cúvaciu kameru a to je vlastne, že keď robot zle odbočí, to znamená v tomto prípade vľavo dole, čo je tá bledo-zelená, znamená, že on chcel ísť z toho pravého horného rohu a mal odbočiť kvázi na juh dole, ale neodbočil. Hej. To znamená, že tá čiarka tam vlastne červená, tá určuje vlastne posledné GPS-kové polohy. Tam vlastne došlo k tomu, že robot
ten obrázok, čo je vpravo hore, mal asi v tom okamihu, ako hento vidí, mal začať zatáčať doľava a odbočiť vlastne na tú cestičku vľavo, ale kvázi GPS-kovú polohu mal posunutú o 10 metrov spätne, takže on si myslel, že až o 10 metrov by mal zatáčať, alebo čo. Tým pádom vošiel až do križovatky a začal točiť veľmi neskoro, tým pádom ju prebehol vlastne. Takže toto sa stávalo práve kvôli tomu, že tá GPS poloha bola nepresná. A v takom prípade by malo zafungovať algoritmus, že zistí, že ide zlým smerom a prepočíta si trasu, otočí sa na mieste a ide naspäť. Lenže to otočenie nemáme dobre urobené. Takže ten obrázok, čo je vpravo dole vlastne, je tiež v tom, že on zastane trošku cúvne, ale cúvne veľmi málo. A toto je dokonca situácia, v ktorej sa robot úplne zasekol. Nevedel pokračovať ani dopredu, ani dozadu. Nakoniec ale pomohlo, že Palo sa tam desi podstavil na trávu pred neho. Neurónka to vyhodnotila trošku inak tú situáciu a následne sa rozbehol. Tam v strede je tiež situácia, kde vlastne on behol za tú sochu s mníchom a opäť sa dostal do situácie, kde nevedel ani dopredu, ani dozadu vlastne sa z toho vymotať, lebo máme tam, že tá zadná kamera kvázi detekuje prekážky na príliš veľkú vzdialenosť, tým pádom nedovolí cúvnuť ešte, aj keď človek vidí, že ešte tam má kľudne meter, kľudne ešte mohol cúvnuť, ale bohužiaľ toto nebolo vlastne ešte upravené pred súťažou, takže toto vlastne otočenie na mieste vlastne nevedel urobiť, takže veľa sme mali takýchto zaseknutí a niekedy, keď pokračuje dlhšie rovno, tak potom si preplánuje trasu, ale on vlastne takto sa chvíľu zasekne, potom sa zase rozbehne ďalej dopredu, lebo zistí, že sa mu nepodarí ten manéver, potom vlastne možno nájde, že už je to bližšie ísť rovno a potom ide tadiaľ, takže je to také, čo keď sa nám stane, tak vždy pozeráme. Keď bola tá cestička široká, alebo nejaké parkovisko by tam bolo, tak by sa otočil, pokračoval by, ale keď vlastne je tá úzka cesta, tak toto nevie urobiť. Takže to je vždy plán toto upraviť, aby sme vedeli tieto situácie riešiť. Problémy s tým, že neurónová sieť nevie dobre rozpoznať, kde je chodník a kde je tráva. Tu sme mali dve situácie, kde samozrejme, kým je zelená tráva, všetko väčšinou funguje. Ale mali sme dve situácie, kedy na jednej strane sa snažili popri chodníku vysadiť novú trávu a boli tam vlastne kopčeky hliny, ktoré boli hnedé. A na druhej strane to bolo tiež pod stromami, kde vlastne tá tráva uschla a tým pádom kvázi chodník bol svetlej farby a vedľa bol podobná textúra, podobná štruktúra kvázi, boli vlastne cestičky mimo a tam vlastne tiež ten robot vybehol. Tá neurónka nerozpoznala to ako niečo iné, kvôli tomu, že máme veľa testovacích obrázkov, že keď tam je tieň, môžeš tam vojsť, aby vlastne, keď svieti slnko a sú tiene, tak aby vlastne nemal problém cez to prechádzať. Tak tu práve sa to prejavilo opačne, že vlastne on to rozpoznal ako, že to je asi tieň, iba na tom istom chodníku môžem potom jazdiť a vykročil na dvoch miestach vlastne takto mimo chodníka. Takže to bolo toto. A potom vlastne už také posledné, už boli len také proste akcie, kde sme sa trošku zlakli, alebo už proste nešlo moc o body, alebo čo, vracali sme sa naspäť do servisnej oblasti. Tam naľavo bol vlastne kopček trošku dole kopcom, a naposled ten robot mal dosť veľkú rýchlosť a vlastne rútil sa tam proti tým kameňom, potom na poslednú chvíľu zatočil a proste v tej rýchlosti, ako išiel dole kopcom, sa tak tiež skoro až prevrátil. Takže tam sme ho museli ratovať, takže chcelo by to naozaj implementovať to spomalovanie, keď je tá situácia zložitejšia. A nápravo sme sa vyhýbali vlastne Helestovi robotovi, ktorý skončil druhý. A tiež to bolo veľmi tesné, aj keď nie je úplne jasné prečo, lebo vyhýbať sa celkom vieme aj nejakým slupom a takýmto prekážkam. A ja možno, že do poslednej chvíle to chcel nejak si na druhú stranu zatočiť, alebo čo, a potom sme sa tam štrajchli, ale nakoniec roboty pokračovali bez toho, že by sme museli to nejak prerušiť. Dobre, takže za mňa to je všetko. Máme aj zdroje, aké sa snažíme vlastne na internete. Aj som slúbil, že nejaké ukážky, nejaké naše neurónky vlastne pošlem, keby to nejaké iné týmy chceli vlastne použiť vo svojom, aby sa nemuseli hneď v prvom kole trápiť nejakou segmentáciou obrazu alebo čo. Takže buď to nájdete vlastne na tomto odkaze, alebo ja ešte potom tam pridám aj nejaké ďalšie ukážky, ako s tým robiť. Dobre, takže to je všetko za nás. Super. Ja si myslím, že čas máme celkom dobrý, tak ja neviem, keby boli nejaké 2-3 otázky, môžeme vybaviť aj hneď. Môžete sa buď rovno spýtať, alebo napísať do chatu. Ja by som sa spýtal, nejaký path planning tam beží? Áno, máme vlastne tam jednoduchý graf, je tam nejaký jednoduchý Dijkstra algoritmus, hej, ale keby sme tam mali niečo také, že by zohľadňovali nejakú smerovosť, ešte nejakých cestičiek, to by nám pomohlo.
alebo vlastne to, že nemôže sa otočiť na mieste a musí kvázi si nájsť inú cestu v tom grafe, tak aj to by nám pomohlo, aby sme nemuseli robiť to otáčanie na mieste. Takže áno, na jednej strane on plánuje trasu nad tou mapou z OpenStreetMapy a na druhej strane sa lokálne snaží vyhýbať a ísť do bodov, ktorým hovorí tá OpenStreetMapa, že tým smerom od teba by malo byť pokračovanie a tam niekde by mala ísť cestička, na ktorú máš odbočiť, tak on sa snaží na ňu odbočiť o pár metrov z kroje a hľadať tým smerom niečo, kde mu nebráni proste vo videní z tej cestičky. Takže je tam vlastne tak, ako väčšina tímov má niečo na vyššej úrovni a niečo na nižšej úrovni. Dokonca sa na tej nižšej úrovni kreslí nejakú mapu, ako to asi vyzerá s prekážkami okolo neho. Ale tá je dosť nespoľahlivá. Proste nevieme ju proste, keď sa vrátime o pár metroch, tým, že GPS-ko je nepresné, tak tá mapa veľmi lieta vlastne, lebo dosť tam dá. A nejaký senzor fusion tam beží? Nie, nemáme tam vlastne nič takého, čo by vedelo tie mapy niekde dohromady a to je tiež jeden z tých problémov tam. Potrebujú ďalšieho človeka do týmu, no. Určite. Aj sme rozmýšľali, že vlastne prejsť práve na tomto novom hardveri na ROS 2, skúsiť využiť nejaké existujúce algoritmy, vlastne, ktoré sú tam, ale tak to je ešte taká veľká vízia, možno do budúcna taká výzva vlastne, že či tam nájsť nejaké algoritmy, ktoré by to vedeli pospájať dohromady tie dáta. A teraz tam nemáte ROS, či máte? Nie, teraz je to čisto vlastne C-čko a v Pythone sú tie neurónky a C-čko komunikuje s Pythonom a tak ďalej, takže je to všetko od podlahy napísané nami. Ďakujem. Ešte máme takú otázočku. Dobre, však ak si rozmyslíte, kľudne píšte aj do chatu, chalani si to čítajú, tak možno vám odpovedia, alebo potom na konci to skúsime nejako zhrnúť. A máme teda ďalší tým Hellhurst. Budem to ja posúvať, alebo si to chcete, že vám to odovzdám a pustíte si sami? Asi Ríšo, jestli můžeme poprosit, Dobre. Nemusíme. Dobre. To je jenom placeholder, tak prosím další hned. A jestli můžeš pustit video. Tak, my jsme přijeli s naší hardwarovou platformou Hellhurst, na kterou máme spin-off, takže kdyby měl někdo zájem si pořídit robustní hardware, který umí plno kousků, tak se neváhejte ozvat. Co se týká Robotour, tak tu jsme víceméně využili až zneužili k tomu, abychom si nějakým způsobem posunuli v naší autonomní pipeline. Díky tomu, že tam běželo víc věcí nebo se tam předávaly různé další věci, tak vlastně z takovýhle docela jako zajímavý dynamický platformy vzniknul takový zahradní traktůrek, který si tam potom ještě vez Jetsna a NUC navíc. Jinak co se týká hardwareu, je to asi vidět na tom videu, je schopný pádu ze 2 metrů, stoupavost 47 stupňů, ověřená v praxi na trávě, payload na rovině uveze nějakých 100 kg, takže je to jako docela robustní platforma, co se týká hardwareu, tam jsme s tím neměli jediný problém, kromě toho, že jsem věděl, že uchází jedna duše, tak bylo zapotřebí vždycky ráno dofouknout. To je asi zatím za mě, za hardware všechno a poprosím kolegy, aby okomentovali potom pipelineu a věci, které nám tam běžely. Tak my nejsme úplně domluvení, kdo bude mluvit. Tak nevím, jestli je tady někdo z našeho týmu, kdo by to chtěl povědět. No asi už to je na tebe. Už se přihlásil. Tak dobře, tady jsme dali dohromady takový schémátko. My naopak oproti týmu Wistrobotics se snažíme nevyvíjet pipelineu pro Robotour, ale vyvíjet nějakou obecnou outdoorovou navigaci, což pak vyústilo mimo jiné taky v to, že spousta věcí by šla udělat pro Robotour v Hodnějc, ale rozhodli jsme se, že ne, že pořád chceme zachovat nějakou obecnost toho řešení, právě i vzhledem k tomu, že máme teďka ten spin-off s robotem a potřebujeme pro něj něco spolehlivého, co bude přece jenom trošku lepší než ježdění po parkových cestičkách. Chceme jezdit i mimo cesty, chceme jezdit po silnicích a tak různě. Takže
Z hlediska senzorů jsme asi byli trošičku na jiným levelu než ostatní roboti, vzhledem k tomu, že máme možnost na to využít víc financí, takže jsme měli relativně slušnou IMU s barometrem, měli jsme headingovou GPS od Septentria, ta samotná stojí asi, bych nekecal, $600. Jo, takže už ten přijímač samotný je hezký, když máme štěstí, dává heading, když máme trošku smůlu, tak dává heading o 180 stupňů blbě, a když je to takový normální, tak heading nedává, protože je blbý příjem signálu, ale to je jako detail. Tak a pak samozřejmě nějaká kolová odometrie z toho spodku, která teda je zajímavá hlavně tím, že ty pneumatiky, který robot má, nejsou plně nafouknutý, je tam vlastně místo vzduchu paměťová pěna. Tím pádem ty pneumatiky se maličko podvolujou, každá jinak a tím pádem nevíme obvod kola přesně. Jo? Takže té kolové odometrii nemůžeme věřit natolik, aby se podle ní dalo navigovat. Ta je spíš jenom taková orientační. Tak tam nám běží standardní Kalmanův filtr, který tyhle věci sfúzuje dohromady a z toho nám vypadne 3D pozice robota. Měli jsme docela problém se Z-kovou souřadnicí, která v tom parku byla extrémně špatná. Ten barometr to většinou podržel, ale byly tam případy, kdy nám toto Z-ko vlastně dost zkazilo, protože se pak rozbily mapy a tak. No a abychom měli nějaký spolehlivý senzor na dopřednou rychlost, tak využíváme vizuální odometrii z kamery, kterou máme na předku, možná i na zadku. Teď si nejsem jistý, jestli jsme používali obě nebo jenom jednu pro tu vizuální odometrii. Tak každopádně fungovala relativně hezky. A z kamer, kromě teda vizuální odometrie, jsme používali taky segmentaci. Měli jsme natrénovanou neuronku, v pátech kluci přijeli do parku, ještě tam nabrali vyloženě data z parku. Přes noc se to anotovalo, tam jsme měli teda malej fail, že v sobotu jsme jezdili se sítí naučenou na nějaký směsi dat, kde polovina labelů byla opačná. Takže trochu s podívem, že v tu sobotu jsme vůbec nějaký bod získali. Ta segmentace rozhodně fungovala výrazně hůř, než by mohla. Potom přes noc vlastně ze soboty na neděli, tak kluci tenhle bug našli, přeučili síť a fungovalo to o dost líp. Tak pak jsme měli vepředu a vzadu lidar, tohle byl Livox, MIT 360, relativně levný 3D lidar, asi taky $600 za kus si myslím, což oproti těm jako state of the art Oster lidarům za 10 000 a víc dolarů přece jenom je pořád jako skoro zadarmo. Takže tyhle lidary jsme tam měli, fungují relativně hezky, z nich jsme si stavili nějakou, říkáme tomu elevation mapu, je to taková 2,5D mapa, v podstatě pravidelný grid s vejškama a nějakou nejistotou ohledně té vejšky. A samozřejmě OpenStreetMapy, z těch jsme si vyextrahovali nějakou mapičku, kudy chceme jezdit a z každé téhle modré části, to znamená ze segmentace, z té elevační mapy a z OpenStreetMap vzešel nějaký kost a všechny ty kosty se fúzovaly dohromady do jedné navigační mapy, kde se pak plánovalo pomocí Dijkstrova algoritmu. A tam vlastně neměli jsme úplně implementovaný, že by některé části terénu byly zakázané, měli jsme tam jenom jako vyšší a nižší kosty, to znamená, že vždycky se podařilo cestu najít, byť někdy mohla výst skrz překážky, pokud nebyla žádná lepší, to jsme pak trošku toho litovali. Je to docela proti tomu, aby se robot někde zaseknul, ale není to moc dobrý, když je robot opravdu obklopený překážkama. Tak plánovač naplánoval a pak jsme řídili v podstatě algoritmem, který se jmenuje Vector Pursuit a je to jenom o trochu vylepšený standardní carrot tracker neboli mrkvička na klacku před robotem. To funguje relativně dobře, má to taky svoje mouchy, ale v zásadě je to jeden z mála kontrolerů, který třeba umí řídit i zrychlení toho robota, což u toho Hellhesta, který je dost přemotorovaný a když by teda nebyl tak těžký, jak jsme si ho udělali, tak by se zvládnul třeba i překlopit sám svojí vlastní silou. Tak u tohohle robota už opravdu musíme řešit, že se nedá zastavit z fleku,
Tím pádem potřebujeme nějaký kontroler, který umí třeba čas potřebný k zastavení vzít v potaz, a to tenhle je. Je to normálně ke stažení pro ROS2 kontroler, který jsme si jenom mírně upravili, aby pro nás byl použitelnější. Tak, to je vlastně skoro celý, akorát co tady chybí na tom schémátku, tak je teda ještě virtual bumper, který jsme řešili, ten stál tak nějak úplně nad vším, byl dělaný z těch lidarů a v podstatě jenom počítal v nějaký rovině robota, kolik bodů ten lidar změřil, a když se v dané oblasti okolo robota nashromáždilo dostatek bodů, tak začal robota zpomalovat. To je vlastně celé fungování. Ještě jsme tam měli jednu část, která by toho robota mohla vyloženě zastavit, aby nemohl jet, ale tu jsme nakonec vypnuli, protože dělala nějaký problémy. Tak, myslím, že za software je tohle asi všechno. Teď nevím, jestli třeba Bédo, chceš tady popsat ty competition runy, protože já jsem přece jenom byl až v neděli. Asi spíš poprosím jako dalších členů týmu. Já se klidně ujmu. Jenom tady jsme si vlastně na konci, nebo jeden z našich kolegů udělal, tím, že jsme nahrávali data, tak potom udělal vlastně analýzu nahraných dat, kde se co pokazilo, kde se co podařilo. Tak tady jsou rozepsané ty 4 competition runy, kdy vlastně jenom v tom prvním se nám podařilo dojet na vykládku. Všechny ostatní vlastně skončily někde mezi vykládkou a autonomní zónou. A takový problém, který jsme narazili v tom prvním runu, který se nám potom podařilo vyřešit, bylo, že vlastně když robot dostal nový cíl, tak si smazal celou plánovací mapu a začal plánovat na ten nový bod, ale začal plánovat předtím, než dostal update z OpenStreetMap, tedy začal plánovat přímou linií, který k tomu bodu, což vedlo přímo na trávu. A v době, kdy mu přišly už ty OpenStreetMapy, takže si mohl přeplánovat cestu pro cestičkách, tak už to bylo pozdě, už se dostal na trávu a nebyl schopen se vlastně bez toho, aniž by celý ten robot se dostal na trávu, pokračovat dál. To byl teda konec toho našeho nejúspěšnějšího běhu. Druhý v sobotu, tak jsme se dostali velice blízko k vykládce, bylo to nějakých 15-20 metrů. Každopádně na kládce. Teda na kládce, tak. Přesně tak, děkuji za opravu. Tak tam se nám stalo to, že robot se dostal poblíž vysokých stromů, ty zabránili tomu, aby robot viděl na dostatečné množství satelitů, GPS-ka se nám zbláznila, a pak už nám to ani semantická, ani geometrická traverzabilita nezachránila. Dostal se prostě pod strom a zasekl se tam. Potom běhy v neděli, tak v prvním běhu nedělním zase se nám podařilo jenom vyjet do té autonomní oblasti. A tady se nám stalo to, že špatná vizuální odometrie způsobila to, že výška našeho robota závisela čistě na barometru. Ten byl z nějakého důvodu poměrně zarušený, takže se robot začal oscilovat v zetové souřadnici. To vedlo k tomu, že geometrická traverzabilita, která závisí tady na té poloze, byla naprosto k ničemu. Všude se objevily překážky. Robot začal panikařit, zjistil, že se potřebuje dostat mimo překážku a vlastně úplně ignoroval všechno jiné, než jenom to, že se chce dostat mimo překážku, a tedy naplánoval tu trasu přes trávu. A v tom posledním běhu zase jsme se dostali pouze do té autonomní oblasti, nedostali jsme se k nakládce. Tak tady jsme si řekli, že dáme větší váhu té semantické traverzabilitě, když nás v tom předchozím běhu ta geometrická zklamala. No ale byl tam takový drobný problém, že přestože jsme měli naučenou síť, tak ty data byly hodně zašuměná, nebo neměli jsme dostatečné množství dat, kdy robot neviděl cestu. Byl tam takový jako předpoklad, že vždycky před sebou vidí kousek cesty. Takže když se robot otočil tak, že viděl jenom trávu,
tak najednou si řekl, to jsem v datech neviděl, přede mnou byla vždycky cesta, tak je přede mnou cesta. Takže tady se dostal takhle trochu mimo cestu, najednou před sebou viděl cestu a rozhodl se, že teda pojede. Geometrická traverzabilita by ho tady chytla, ale bohužel jsme více věřili té semantické, takže se nám to nepodařilo. A navíc jsme potom zjistili, že byla tam jedna cestička, která byla špatně zanesená v OpenStreetMapách. Náš robot se rozhodl touto cestičkou plánovat, takže vlastně by se nám to stejně nepodařilo, protože ta cestička byla přibližně o 5-6 metrů vedle a to by nám vlastně ty naše semantické a geometrické kosty už nezachránily. To je asi všechno tady k těm běhům, co jsme měli a asi je čas pro dotazy. Dobre, tak super, dík. Ak som správne pochopil, tak vy ste vlastne najviac bodov získali v tom pokuse, kedy ste mali ešte zle natrénovanú neurónku, hej? Přesně tak. On vlastně jediný problém tam byl, že tam byly prohozené ty labely, ale byly správně byly ve všech datasetech, které nebyly z Buchlovic. Takže na Buchlovicích ty data byly konzistentně stejně špatně, takže jsme vlastně v kódu jenom museli dát tady na semantickou traverzabilitu 1- a fungovalo to poměrně pěkně. I tím, že vlastně v celém tom datasetu, co jsme měli, tak Buchlovice tvořily více než polovinu dat, tak se to nějakým způsobem bylo schopno přeučit na ty Buchlovice a fungovalo to. Ste to možno mohli nechať tak. Ale nie, dobre. Nějaké další? Druhý den to fungovalo lépe, když jsme to potom už trénovali správně. Hej, jasné. Dobre, nějaké další otázky? Já mám otázku na tu GPS-ku pod stromem. Pamatuju si správně z předchozího slajdu, že tam byla nějaká fúze i s odometrií a těma dalšíma senzorama? Jo, je to tak. Problém je, když přijde měření GPSky, který má špatnou kovarianci. Jo, my vlastně v tuhle chvíli relativně slepě věříme té kovarianci, která vyleze z GPSky, to znamená nejistota v north, east a up. A pokud tohle číslo je prostě špatně, to znamená, že přijde poloha, která je, dejme tomu, o 5 metrů vedle a tvrdí, že je to plus minus metr od té správné polohy, tak bohužel ta fúze si s tím neporadí. Ještě teda chápu, že v té odometrii jste říkali klasicky, že moc nevěříte z pochopitelných důvodů, ale třeba ta vizuální by taky mohla jako si všimnout, že neskočil o 5 metrů. Jako, rozhodně ten lokalizační algoritmus ještě nemáme odladěný tak, jak by se nám líbilo. Vlastně budeme i přecházet pryč od EKF k nějakému faktorgrafu, kde doufám, že ty podmínky budou zachytit nějak inteligentnějc. Tady je to vlastně opravdu jako, že se perou mezi sebou ty nejistoty. Jo? A vizuální odometrie nám dává constraint na rychlost robota, a GPS nám dává constraint na polohu robota. Jo, a ukazuje se, že prostě ty constrainty na tu rychlost nejsou dostatečně silný, aby dokázali zabránit skoku v poloze. Tak nějak si to jakoby trošku vykládám, takže to EKF nemá jakoby historickou paměť, neodhadujeme jako trajektorii, odhadujeme jednu polohu. Znamená, že máme že jenom jakoby z předchozího kroku polohu a její nejistotu, asi i rychlost a zrychlení teda, a jejich nejistoty, a v novém kroku přijde zase jako teda nová poloha z GPSky se svojí nejistotou, no a když ta nejistota je prostě jako dostatečně malá, tak si to prostě přitáhne k sobě. No. Já jsem člověk navíc neví, jestli špatně bylo to předchozí nebo to nový měření. Díky. Vlastně udělali jsme si takovej rychlej takeaway tady po Robotour, že chtěli jsme tady vyzkoušet mít jenom jednu jedinou lokalizaci a jednu jedinou mapu. Z toho důvodu, že je to výrazně jednodušší potom na management a člověk neřeší takový ty problémy, že má lokální a globální mapu a v globální něco naplánuje a v lokální ta trasa nejde províst, anebo naopak. Takže říkali jsme si, že to zkusíme, že se jako vyhneme tadyhle těm konfliktům mezi dvěma lokalizacema a dvěma mapama. Ale po Robotour jsme si řekli, že to rozhodně není funkční řešení, takže teď budeme přecházet na řešení, kdy pro tu lokální navigaci se GPS nebude brát v potaz. A to by pak mělo zabránit veškerým takovýmhle skokům.
Jo, a pak bude vlastně jenom jako globální mapa, ve který, když se robot posune o 5 metrů, tak se toho mnoho nestane, protože prostě ta řeší jenom navigaci na desítky a stovky metrů. Vlastně to by mohlo pomoct s tím skákajícím zetkem. Jo. Dík, ešte ma napadlo, nechceli by ste povedať aspoň 2 vety o tom robotovi, aký s ním máte zámer? Máte len jedného? Alebo máte nejakú malú sériu a čo by malo byť akože cieľ? Ve výrobě už je teď jeho následovník, který by zase měl být zpátky dynamicky, aby se s tím dalo dělat plno zajímavých věcí. Tohle to vlastně jsme nastrojili, ten první prototyp. Co je ta motivace k tomu, byla asi taková, že děláme tady autonomii, všichni víme, jak to s autonomií vypadá, takže jsme chtěli něco robustního, čemu nevadí, když se převrátí, pokud není přetížený payloadem, tak je flip agnostik, takže může jezdit vzhůru nohama a je mu to v podstatě jedno. Umí dokonce, je to vidět na tom prostředním videu, že i když po nějakém pádu skončí na boku, tak je schopný recovery, protože je to takovej trošku, je to excenter, takže ho stačí roztočit, zabrzdit a on se přetočí, takže jako má docela jako velkou prostupnost terénem a že se nemusíme bát, že by se nám jako někde převalil nebo někde zůstal viset. A jinak asi víte, že jako co se týká robotů, dejme tomu střední velikosti, tak tady je tak trošku na trhu gap, protože buď to si koupím laboratorního robota a la Husky, který je fajn, ale přece je limitovaný maximální rychlostí. A potom dlouho nic není a pak začíná automotiv s tím, že teda jako můžu si koupit čínský podvozek, ale tam nikdy nevím, co dostanu, co ne, nevím, jestli tady budou kolegové, co měli Huntera, to je Ackermann, má mít taky jako srovnatelnou rychlost, nějaký, myslím, 4-5 metrů za sekundu, stejně jako Hellhest, ale co se týká prostupnosti terénem, tak ten Hellhest je o několik tříd vejš. Dobre, super, tak dík. A myslím, že sa môžeme teda posunúť k týmu Ultimo Minuto. Dobrý večer. Ultimo Minuto je nový tím. My sme ešte vlastne zbierali prvé skúsenosti na tejto súťaži, takže ja dúfam, že budem stručný, lebo nemáme moc čo rozdávať nejaké znalosti veľké. Čo sa týka nášho tímu, tak vznikol začiatkom leta tohto roka vlastne ako idea. Ja som v minulosti na tejto súťaži kedysi dávno bol v roku 2010 ešte v rámci tímu Tatran Team z Trenčína a potom dlho nič, dlhá robotická pauza, takže pre mňa to bol prakticky začiatok, nový začiatok. Čo sa týka nášho zloženia, tak sme vlastne dvaja, ja a Martin Raclavský. Pre ňoho je to vlastne tiež prvá robotická skúsenosť. Teda, pre ňoho je to úplne prvá robotická skúsenosť. Martin vlastne riešil veci ohľadne mechaniky, vlastne celej mechanickej časti robota a ja som riešil veci ohľadne elektroniky a softvéru. V podstate, jak by som vás poprosil ešte na druhú stránku, ja tam vlastne dva, áno, medzi nimi možno budem trochu preskakovať, ale chcel by som začať s tým hardvérom. Jak je to vlastne napísané, tak celá tá ten mechanický podvozok je vlastne náš výtvor, vlastne hlavne teda Martinov, ktorý to celé nakreslil, vyrobil, dal dokopy. S tým, že sme vlastne stihli na poslednú chvíľu spraviť toho robota tak, aby sme stihli spraviť kvalifikačné kolo na videu na YouTube.
aj z toho vlastne vznikol názov nášho týmu, lebo my sme vlastne ešte nevedeli ešte krátko pred uploadnutím vlastne videa, že ak sa vlastne náš tým bude volať, tam to bolo nutné už do prihlášky uviesť, tak z toho vlastne vzniklo Ultimo Minuto. A potom vlastne robot sa znova rozobral a robili sa ešte ďalšie mechanické úpravy a ja som vlastne medzi tým riešil veci ohľadne softvéru viac menej tak naslepo. Takže z toho aj vznikli ostatné problémy, ktoré ešte možno v rýchlosti potom spomeniem. Najviac asi to bolo napnuté časovo tak, že vlastne mne sa ten robot dostal doslova 2 dní pred súťažou, kedy sa vlastne dala všetká elektronika naspäť, sa to celé osadilo a oživilo s tým, že vlastne pribudli aj nejaké nové veci. K čomu sa teda hneď vyjadrím, teda to zloženie, je tam 2x24V DC motor, ktorý je vlastne taká tá klasika, ktorá sa používa na elektrických kolobežkách. Kamera na rozoznávanie cesty bola použitá vlastne iba tá laptopová. Laptop vlastne klasický Dell s Windows 10 bol vlastne hlavná výpočtová sila, kde hlavná alebo vlastne tá detekcia bola založená hlavne na rozoznávaní farieb cesty versus okolia. Čo bolo pridané oproti kvalifikácii, bol Kinect z Xbox One. Tam vlastne, poviem aj hneď, jeden prvý technický problém bol, že ja som vlastne mal na začiatku Windows 11 a bol to veľký problém tam rozbehať ten Kinect na tých 11-kách. Nakoniec bolo nutné vlastne downgradeovať na 10, kde sa to už vlastne podarilo rozbehať. A vlastne ten Kinect slúžil primárne na detekciu prekážok, čo nakoniec akože celkom dobre fungovalo na rozdiel od iných vecí. Čo sa týka GPS-ka, tak tam sa vlastne používala iba aplikácia na iPade. iPad bol vlastne cez Wi-Fi prepojený s laptopom a driver bol použitý staršej koncepcie, ktoré zo šuflíkových zásob, ktorý vlastne slúžil alebo fungoval vlastne cez PVM-ko a to vlastne komunikovalo cez USB-čko a RS-232 konverter. Ja poprosím, Richard, ešte naspäť o jeden slajd, ďakujem. A čo sa týka nejak softvéru, tak bol riešený vlastne v Pythone celý a je vlastne tvorený akoby modulovo, to znamená, že snaha bola spraviť vždy samostatný modul, ktorý sa vlastne nejako testoval samostatne alebo aspoň simulovala nejaká jeho funkčnosť, až potom sa vlastne pripojil na ten control program, ktorý je vlastne akoby ten stredový, takže sú tam vlastne tie moduly ohľadne wizardu a settingu, to je akože tým, ako kým sa to ladilo, alebo kým sa robili nejaké tie skúšobné jazdy, tak ten wizard umožňoval nejakú modularitu v rámci tých vstupných nastavení. Potom tam bol samozrejme kamera lane detection, to bola vlastne tá kamera toho laptopu. Potom tam bolo Kinect, ktorý vlastne slúžil na detekciu tých prekážok. Potom tam boli samozrejme GPS, ako som spomínal, routing map OSM, to vlastne stiahnutá mapa vlastne z OpenStreetMaps, kde to bolo vlastne prevedené do vrcholového grafu a s popisom vlastne súradníc. Bola tam nejaká vizualizácia v rámci nejakého testovania, ešte keď to nebolo pripojené, motor driver a tak ďalej. Aby som sa nejako posunul ďalej, a samozrejme logovanie. Aby som sa posunul ďalej a ešte poprosím naspäť teda o tú ďakujem, tak vlastne tie hlavné problémy, ktoré vlastne vznikli
takto, aby som povedal, že ako sme vlastne skončili, podarilo sa nám vlastne v poslednej minúte druhého kola, čo bol vlastne fakt, ktorý Martin zachytil v komente pod fotkou, čo sme si ani neuvedomili, tak neostali sme nič dlžný nášmu menu, takže v poslednej možnej minúte druhého kola sme zajazdili aspoň na jeden bod s tým, že sa nám podarilo dostať zo servisnej do autonómnej oblasti, čo už bolo bodovaná časť. Hlavný problém, s ktorým sme sa najviac potýkali, bol vlastne kalibrácia farieb pre detekciu obrazu. To sa nám dosť rozsypalo. Bolo to jednak spôsobené nízkym svitom ostrého slnka, a jednak druhák samozrejme tým, že bolo to testované v nejakých ideálnych podmienkach, ale na to reálne testovanie zostalo naozaj minimum času, čo sa to vlastne aj prejavilo v tej jazde samotnej. Áno, ako riešenie, akože mali sme pomerne jednoduché veci, napríklad ohľadne riešenia prekážok a tak ďalej. No proste mali sme, čo bolo zaujímavé, akože tým, že tam dlhšie sa, alebo že tam bol nejaký ten čas, tak vznikla možnosť aj vytvoriť si nejaké demo, ktoré vlastne fungovalo na základe toho, že vlastne simulovala sa jazda v parku s tým, že sa vlastne podsúvali nejaké GPS súradnice v okolí, kde by sa robot mohol nachádzať, a vyhodnocovala sa vlastne funkcionalita s tým, že či vlastne robot trafí do tej cieľovej destinácie. V simulácii to fungovalo super, ale realita prax bola trochu iná. Takže bolo to také zahrievacie kolo pre nás, alebo zahrievacie najbližšia výzva pre nás asi bude, že by sme chceli, určite prvá vec je upgradenúť driver, ktorý je už vlastne zakúpený, takže prvé sa bude asi upgradeovať driver. Možno, že sa zdvihne podvozok vyššími kolesami, lebo čo sme vlastne aj zistili počas jazd, tak okrem zabárania tým, že vlastne náš robot je dosť ťažký, tak okrem zabárania sa do toho mäkkého terénu sme mali problém aj s výškou podvozkov, kde sme videli, že sme mali napríklad problém s koreňami, takže vyššie kolesa by tento problém mohli vyriešiť. A keď sa vlastne tieto dva problémy prvotné vyriešia, tak asi by sme chceli skúsiť Robotour Marathon najbližšie sa zapojiť do tejto výzvy ako v rámci testovania. Za mňa asi všetko, ďakujem. Jasné, tak super, akože podľa mňa klobúk dolu nad tým, ktorý vznikol v lete, ste toho stihli celkom dosť. Nejaká jedna otázočka. Ja sa ešte pozriem, že koľko toho máme. Aha, máme ešte. Počkajte, ja sa ešte len som si nestihol zapamätať. Ja sa jenom zeptám, co je Wizard. To mě zajímá. Michal, to je na teba. Aha. Wizard je vlastne nejaký vstupné nastavenie tých parametrov vlastne tým, že celý program vlastne beží z konzole, tak na začiatku ten Wizard umožňuje nastaviť nejaké vstupné parametre v rámci nejakých základných rýchlych predvolieb. To znamená, že profily Kinectu, GPS parametrov a tak ďalej. Dobre, ďakujem. Ešte v čete máš potom odkaz, si pozri, že Andy Lučný píše, že Kinect sa dá v 11-kách rozbehať a má tam odkaz na GitHub, tak sa vám to snad zíde. Ďakujem pekne, odložím si odkaz, ďakujem. A my by sme, dúfam, že to teraz sa mi podarí aj vymazať túto machulu, čo som tam spravil.
Dobre. Ďalší tým sú Unidroids. Ahoj, díky za slovo. Pro nás to byla taky novinka, respektive pro mě. A vlastně díky Tomášovi Petříčkovi jsem se dozvěděl o této příležitosti a říkal jsem si, že to je docela hezká výzva a vždycky mě lákalo naprogramovat nějakého autonomního robota. Poprosím další slide. Jako park byl vybraný moc hezky jako pro testování úplně všeho, včetně jako prostě cestiček, které jako nejsou úplně cesty a včetně toho, tak to bylo moc hezky vybraný, takže díky za příležitost vidět, v čem se to má jezdit. Tak poprosím další slide. Někteří si možná všimli, že náš robot spíš jako se točil na místě, než aby jel dopředu, což je shodou okolností důsledek jako kinematiky, že když robot má střed otáčení jinde, než kde je umístěná anténa, tak potom lže vlastně heading o 90 stupňů, takže ta kreativita potom té navigace je opravdu jako točení na místě. Poprosím další slide. Někoho zajímalo vlastně, jak vzniknul ten hoverboard, co to vlastně umí, tak je to opravdu vyměněný mikrokontroler, vysloveně přepájený, protože originál byl zamčený. Potom to vyžadovalo reverse engineering pinů a nějakým způsobem naprogramovaný vlastně jednoduchý kontrolér těch motorů s využitím jako do toho hardwareu, co to mělo, to znamená, že to vlastně cenově nenarostlo, jenom to prostě vyžadovalo čas. Tak jo. A poslední, jako co vlastně dál, tak je to vlastně odladit vlastně anténu versus těžišti, otestovat, aby to fungovalo a programovat, testovat, opakovat. To asi nás čeká všechny. Tak jo, ještě jeden slide tam je. Jinak jako super, jo, jako opravdu úžasný zážitek, děkuju za něj a doufám, že se uvidíme příště. Bolo fakt stručné. Nejaké otázky máme? Ja by som sa určite spýtal teda, čím vlastne bol spôsobený ten problém s tým na začiatku teda s tým točením, alebo tak? Ještě. Jde o to, že vlastně, když robot by měl jít dopředu, tam na ten obrázek vlevo dole, tak vlastně ten směr, kam kouká jakoby robot, což je jako heading. A když z GPS-ka vlastně se robot povotočí, tak vlastně GPS-ka řekne, že vlastně heading je vlastně ve směru jako rotace, což znamená kolmo, to je ten vektor pohyb antény, což je vlastně úplně jako o 90 stupňů jiný vlastně směr, než kam ve skutečnosti robot míří. Což pak jako, když se člověk snaží trefit, jak to říct, nějaký cíl před sebou, tak vlastně míří o 90 stupňů někam jinam. Děkuji. Ještě máme nějakou otázku? A vy jste teda měli jedno anténovou GPS-ku a zkoušeli jste odhadovat heading jenom z diferencí pozic? Ona ta GPS-ka je vlastně, měla mít sobě integrovanou dead reckoning, což znamená, že vlastně by si měla pamatovat, akorát, jak to říct, ještě neprošla ani procesem kalibrace, takže vlastně ano, bylo to jako vlastně, chybí tam spousta lásky a spousta kódu. OK, však jasné, na prvýkrát aspoň ste získali hodne skúseností, to je super. Dobre, no ja tu mám už posledný slajd, k tomu ešte niečo poviem, ale tak ešte úplne nehorí, tak neviem, či ešte niekto, je tu taký niekto z tímov, ktorý chce povedať aspoň pár slov, aj keď nemá treba slajdy, prezentáciu, treba, čo sa mu darilo, čo sa mu nedarilo. Pozriem sa tu medzi ľudí, neviem, či je tu Smelý Zajko, alebo Slňava. Andrej, Smelý Zajko tu není, ale o Slňave môžem povedať pár slov, akurát som veľmi zachrypnutý. Tak povedz málo. Môžem aj ukázať obrázky, alebo ti pošlem radšej teda tú prezentáciu, že ty ju ukážeš? Počujeme sa? Áno, zrušil som a môžeš si dať svoje obrázky. Aha, výborne.
Dobre, takže nazdielame. Celá obrazovka. Povoliť. Dobre. Takže teraz by ste mali vidieť vlastne. Teda. Áno, nejaký mostík tam bol pred chvíľkou. Toto je tvoje vozidlo. robot Slňaváš. Teraz vlastne to, čo som na ňom upravoval, to je teda vlastne v riadení toho volantu. Som to teda skúšal všelijako robiť v minulosti, ale teraz sa mi osvedčilo najviac to, že teda vlastne som tam spravil rotačný encoder a jak sa volant točí, on to sníma. Tým pádom je tam nejaký microcontroller, ktorý to teda riadi a dostane vlastne pokyn, že do koľko točiť doľava, koľko doprava, alebo či ísť rovno. To sa v celku osvedčilo. Problém hardwareový je táto kamera. Ja som teda tu mal kedysi kameru, ktorá bola z OpenCV, taká, že teda vie púšťať modely. Teraz som to urobil s obyčajnou kamerou, ktorá má predsa len, ale zase teda je to widecam, má záber 120 stupňov. Problém je, že by to teda chronicky nefungovalo, takže v podstate robot vyšiel, ešte ani nebol hádam z tej zóny a tá kamera spadla, uvidel vlastnú kapotu a zaflekoval. Toto bol asi najväčší problém. No a potom teda ďalší problém bol veľmi náročný terén. V porovnaní s Piešťanmi, teda kde som testoval, tak tuto vlastne bol ten terén úplne niečo iné. Tam proste to auto sa tak rozknísalo, že ten encoder spadol z tej osky. No a teda potom už to teda vôbec nešlo. No a najväčší problém teda hardwareový bol, že som to riadil z notebooka a ten notebook je už chudáčik taký starší a keď púšťa modely hlbokého učenia, čo ja teda robím, lebo pracujem aj s tým a teda úplne zobyčajne. Tak, Andy nám vypadol. Pár sekúnd počkáme. Si zapustil nejaký model. Obrazom. Tak, no ja som nevypadol, ja neviem teda. No už ťa zase počujeme. No, ja vás počujem stále ináč teda. No a teda ten notebook sa mi vybil už teda tak rýchlo, že nebolo vôbec šanca uvažovať o tom, že by sa niekam dostalo to auto, aj keby tá kamera neknísala. No a čo ma celkom potešilo je, že teda v Buchleniciach mám dobré polohovanie spravené. Si teda zobrazujem mapu, v ktorej vidím, akú trasu naplánoval a to bolo v poriadku. Aj teda chcel akože po tej trase ako keby ísť, aj bol presne na nej. Čož teda v Piešťanoch musím ešte opraviť, tam proste mám pri tomto nejakú chybu a tu som vlastne prišiel, že to není vlastnosť tej GPS-ky, ale chyba tej mapy. Takže toto tam musím opraviť. No a s takým, ja som teda mal strašne biedne málo času, aj teda v poslednom období fungujem v dosť biedných podmienkach aj pomeroch, no a teda čo som tu také inovatívne doniesol, tak to je toto. Ja sa teda úplne mimo, to som nechcel, ja sa ako mimo proste moja výskumná úloha, téma, taká hlavná teraz, teda nikto by ju nezadal, ale ja som si ju sám našiel, takže zase ju robím aj vo voľnom čase. No a to je bipartícia feature map. Taký, napríklad toto je transformer Dyno, čo je fundamentálny model. A teda z neho sa na konci dá vydolovať, a teda na konci aj v priebehu, dá vydolovať teda mapa príznakov, to je proste pole vektorov dĺžky nejaké 384, ktoré hovoria, že čo na ktorom poličku tom je, celý ten obraz je podelený na také polička 8x8 v tomto prípade. A
teda celý ten transformer pracuje, takže sa pozerá, že ak tuto vidím také poličko a tam také, takže aký zmysel, ako to mení ich význam. A teda ten význam toho polička je kodovaný ako vektor v 384-rozmernom priestore. No na konci, teda v skutočnosti oni majú tam takú hlavu, ktorá vydá proste o tom, ktorá hovorí, že čo je celý obrázok, ale teda dá sa z toho vytiahnuť aj tá mapa a dá sa potom opýtať, že ako sa dá optimálne premeniť na dve časti, takže urobiť tzv. Bipartíciu tej mapy. No a toto som vlastne zamýšľal, že teda bez toho, že by som ja niečo trénoval na podmienky lokálne, tak proste keď položím to auto na ten lane, ako na tú cestičku, tak tým pádom on bude vedieť, že ktorá z tých dvoch polovíc je cestička a teda môže z nej zrátať vektor. Toto je teda z modelu teda Dyno V1 a tuto zase, ale teda ten som nakoniec nepoužíval, lebo som potreboval aj hĺbku. A teda použil som nakoniec Depth Anything V2, ktorá teda normálne teda to je transformer, ktorý vypluje takúto feature mapu, potom tam má tú segmentačnú hlavu, ktorá povie tú hĺbku, to je tento stredný obrázok. A potom teda ja som ešte teda ten vstup, ktorý vstupuje do tej segmentačnej hlavy, podrobil tej mojej bipartícii. Aj bipartícia je ináč úloha nesmierne náročná, to je MP, ako optimálna bipartícia je MP ťažký problém. Ale teda mám na to teraz taký ako algoritmus nejaký taký, ktorý to spraví blesky, a teda samozrejme len približne. No a takže toto som sa snažil nejako využívať, že teda urobiť taktiku, ktorá ináč ale pre Buchledice nie je úplne ideálna, pretože tam sa normálne plynule až mení ten povrch, že keď sa prechádza teda chod v Antukina, neviem, nejaký strk a potom zase na nejaký asfalt alebo takto, tak toto není úplne šťastné pre toto, ale v Piešťanoch, kde je tam prakticky všade asfalt až na nejaké výnimky, kto vie, možno, že by to aj chodilo. Takže toto som si takto akože obohatila. Mal som v podstate celkom dobrý dojem práve z toho, že teda to auto zlyhávalo po všetkých stránkach, ale toto na ňom v podstate chodilo. A teda to som teda ďalšie veľké potešenie moje bolo, že vlastne ja teda integrujem tie jednotlivé moduly do systému pomocou vlastnej architektúry. Nerobím to cez ROS, ale robím to cez moju vlastnú architektúru Agent Space a tento rok som vlastne nebol jediný taký účastník, ktorý použil túto architektúru na integráciu, takže to ma veľmi teší. A teda je to pre mňa povzbudenie, aby som sa snažil to nejako trošku upratať, ten software. To je asi všetko z mojej strany. Takže výsledky biedné, ale dojem dobrý. Dobre, super, už sa nejdem dlhšie trápiť, lebo vidím, že tie hlasivky odchádzajú. Tak, dobre. Ešte máme niekoho, kto nemal prezentáciu, ale chce čo to povedať? Ešte tam boli, myslím, 3 týmy. Melizajko tu asi dneska není. Arbot tam bol. A ešte neviem kto. No, Melizajko v prvade nebol na tej akcii vôbec. Aha, nebol, dobre. A teda Pálo Petrovič hovoril aj to, že teda on mal nejakých študentov, ktorí tam teoreticky mali ísť. Mali jedných, čo tam mali so Melizajkom, jedným, čo tam mali s takým novým podvozkom a tí ho zobrali a už sa s ním neukázali, teraz ho z nich nevie dostať. Dobre, nechajme to tak. No, ja len hovorím, že mal jeden komentár mal k tomu, že podľa neho ísť doprava je semivražda pre tie autá, že to ako je strašne náročný terén. Aspoň teda prespela, že z toho teda štartoviska by sa malo ísť na ľavú stranu, podľa neho. OK. Dobre, ešte niekto chce niečo dodať k záveru predtým, než teda ja si tam dám ten posledný slajdík. Dobre, tak keď nič, tak toto je slajd od Martina Dlouhého, ktorý vás všetkých pozdravuje. Je mu samozrejme ľúto, že sa nemohol zúčastniť a na rozdiel od predošlých rokov, kedy sme si teda tak nejak prehadzovali, že kto sa obetuje a zorganizuje ďalší ročník,
tak na rok 2026 to vyzerá asi takto. Jedna z možností je stromovka, pretože je vlastne jubilejný ročník, takže je taký zámer, že by sa to vrátilo zase tam, kde to aj začalo. A planetárium teda tiež má nejaký záujem na tú spoluprácu. Ja som tak nejak počítal, že keď to zase tí East Robotics vyhrajú, tak tam padne to organizovanie, takže som hľadal nejakú lokalitu na Slovensku a v Malackách je celkom pekný zámocký park. Je to navyše celkom blízko aj pri Morave, takže to by ste nemali až tak ďaleko. Potom prišiel jeden návrh, že zámek Loučná nad Desnou, je tu šanca, že by sa to posunulo zase do Nemecka, do Moritzburgu. A ešte tu vidím, že pribudli Šimkovi sady v Hradci Králové. No, ako poznáte Martina, tak vy o tom nerozhodnete, kde to bude, ale môžete sa k tomu nejako vyjadriť a prípadne to snáď zvážime. Takže to len aby ste vedeli, že takéto možnosti sú a keď k tomu máte akýkoľvek komentár, tak môžete. A ešte úplne ten posledný riadok je tam, že teda že by bolo možné pridať do pravidiel takú možnosť takého desatinkového robotúru, že by sa vozila len politrová plechovka za 5 bodov, aby sa nejak uľahčil nástup hlavne tým, ktorí proste začínajú, tak aby si to prípadne mohli vyskúšať na nejakom malom podvozku a nemuseli hneď stavať ten podvozok, ktorý uniesie aspoň 5-kilový súdok. Prípadne teda, ak máte opäť, hej, už je voľná diskusia, ak máte akúkoľvek inú pripomienku k pravidlám, ako obvykle nebude akceptovaná, ale aspoň si vás vypočujeme. Dobře, a nešlo by ještě udělat 10krát robotur, že bychom vozili velký soud za 50 bodů. Určite, ale to by nás asi z parku vyhodili potom. To asi jo. Ešte bych sa zeptal... Už teraz, ja len ešte, aby ste videli, že teraz, keď sme robili v tých Piešťanoch, tak keby som ukázal ten váš stroj, tak si myslím, že to už by sme až tak ľahko povolenie do parku nedostali. Ja som im vysvetloval, že to sú všetko také malé autíčka a nikomu sa nič nemôže stať, takže... Ale jo, tak dobre, už počúvam. Dobře, bych se chtěl zeptat, letos to vlastně bylo poprvé, že to byla jakoby dvoudenní akce. Co tam možná trošku chybělo, nějaký společný ubytování. Jestli jako se chtěl zeptat do pléna, jaký je vlastně názor na to, že by se z toho mohlo stát výjezdní zasedání. To znamená, pokud by samozřejmě to zase komplikace na plánování už by se mělo začít teďko, že by byla možnost nějaký společný ubytování, přece jenom člověk se toho dozví nejvíc, když večer potom kecá s kolegama. Jasné, toto rovno vysvetlím, ono to volá, kedy bývala vždy dvojdenná akcia a druhý deň bol práve, že ten takýto workshop naživo, nebolo to online. Na druhej strane jednak tento rok tým, že to bolo rozložené na 2 dní, tak ste mali viacej času na to ladenie. Možno, že to niekoho zachránilo, možno, že nie. A tieto Buchlovice boli trošku problém, že sa tam vlastne nedalo nikde nájsť ubytovanie pre toľko ľudí. A teda tiež ste sa ani moc nehlásili dopredu. Boli už také ročníky, kedy bolo, napríklad si pamätám, v Žiline, na Žilinskej univerzite, proste na internáte, na kolejích, tam sme bývali všetci. A hovorím, že tú nedeľu potom bol takýto spoločný workshop. Má to svoje aj klady, aj zápory. Napríklad takto ste sa mohli na tie prezentácie trochu lepšie pripraviť. Videli ste treba z East Robotics, tam ukázal aj nejaké analýzy, ktoré by asi na druhý deň ešte nemal. Takže je to samozrejme, všetko má svoje klady a zápory, ale myslím si, že tento ročník bol skôr takým zlým príkladom, že väčšinou sa to podarí urobiť priamo na mieste a býva to dvojdňová akcia. Dobre, čo ďalej? Nejaké preferencie trebárs k tým lokalitám? Tak môžem za mňa vlastne, tak ja som pozeral tiež tie parky. Mne sa zdala tá Stromovka alebo ten Hradec Králové také väčšie parky, ktoré majú aj širšie chodníčky. A podľa mňa je to také jednoduchšie, keď človek má naozaj také širší chodník, kde sa aj väčšie... Áno, tam sa viete otočiť, hej? Áno, presne, tam sa skôr človek otočí, lebo určite proste tí roboti, ktorí sa nevedia otočiť na mieste, ako náhle zle odbočíš, tak potom si už nútený ísť po najbližšiu križovatku a neviem čo, takže...
Ale áno, tie malacky aj ten Loučná, čo som pozeral, to boli také zámky, kde nájdeš možno nejaké 3 kruhy, alebo čo vieš tam vymyslieť niečo a potom to nejak kombinovať, ale áno, je pravda, že často tým robotom až tak veľa netreba. Hej, takže to sú menšie. A ten Morrisburg, to som si nevedel celkom ani predstaviť na tej mape, že kde to bolo myslené. Lebo tam je nejaký zámok a tam je velice iba proste malý park, alebo čo taký. Dobre, OK. Nejaké ďalšie preferencie? Mně se třeba osobně líbí ta stromovka. No, mne sa samozrejme stromovka páči úplne najviac, lebo by to robil Martin a nie ja, takže... Presne, zároveň Martin sa tváril, že to je tak najľahšie zorganizovať, hej, takže aj preto, ja som proste na to pritakával, že tam to tiež zdá ako dobrý nápad, že nemá s tým pravdu potom. Fajn, to bude mať radosť z tohto. To planetárium už teda začalo komunikovat? Asi áno, neviem presne, nemám úplne posledné. On mi písal strašne veľa možností, je v Prahe dokonca nejaká firma, čo robí, myslím, nejakú automatickú donášku, že chcú robiť, takže aj tí by sa možno do toho zapojili, takže tam je asi viacej možností. Ono sa to asi vykryštalizuje do konca roka. Dobre, máte ešte niekto? Buď k pravidlám nejakú poznámku, alebo k tým lokalitám, alebo k čomukoľvek inému, aby sme to zase moc nenaťahovali. Asi ste si všimli, že sa to nahráva, takže to pribudne potom medzi našimi v archíve našich seminárov. Dúfam, že vám to nevadí. Prezentáciu vám tiež nazdielam, ak tam ste našli nejaké užitočné veci, tak si to môžete potom pozrieť. A ak teda nikto už nič nemá, tak vám všetkým ďakujem a teším sa zase o rok v nejakom parku. Majte sa pekne. Taky. Díky. Čau. Nazdar.